Ale sú to vhodné príklady, hej. Zober si Petra, hej. Tá ľudská naklonosť niekedy vie byť veľmi duševná, hej. Vyzeralo to ako láska k pánovi, keď hovorí pánovi, to sa ti nemôže stať, pane. Keď povedal, že bude trpieť, že zomrie, pane, to sa ti nemôže stať, chráň. Bože, chráň, milosrdný sebe. Pane. Vidíš? Milujúci viac pána ako pán seba. Hej? Proste pán nemal sebe lásky v sebe a Peter mal ešte aj za pána sebe lásku. Hej? Tak ho miloval. Ale to bola láska duševná. To bola duševná láska. To sa ukázalo potom, hej? Keď ho nemal zaprieť, keď mal stať za ním, keď mal byť hrdina. To len sa ukázalo, že to bola taká tá duševná láska. Hej? Ale skutočná láska nikdy neprestane. Skutočná láska proste vytrvá, nezradí. Hej? A Boh nás chce dostať do bodu, aby tie Božie skutočnosti, ktoré sú v duchu, to vzácne, čo máme v duchu, aby sa vedelo prejaviť aj cez našu dušu. Hej? Pozri sa. Ten princíp, ešte budem pokračovať ďalej. Ako sa nespoliehať na telo, ako sa nespoliehať na dušu. Hej? Príklady, hej, teraz to hovorím z praxe kazateľa, hej. Zober si z praxe spevákov, hudobníkov, hej. Môžu byť hudobníci, ktorí sú proste namakaní. Sú to páni hudobníci, hej. Proste vo svete hral a bol borec, hej, bol namakaný, hej. Aj takí sú v cirkvi, hej. Potom sú v cirkvi takí, ktorí začali hrať, začali sa učiť hrať pre pána, lebo nemal kto hrať a v cirkvi sa modlili. A oni sa obetovali a povedali, dobre, ideme na to. A bol v tom pokoj, bol v tom konsenzus, bola, to rozpoznali to ako Božiu vôľu, začali to robiť z tej duše ako pre pána, vypracovali sa a dnes hrajú. Hej. A teraz počúvaj, sú dve veci, ktoré sa musíme naučiť. Jeden aj druhý sa musí naučiť spoliehať sa v tom na pána a nie na svoju telesnosť. Hej. Asi ľahšie to má ten, ktorý není až tak skvelý hudobník, skvelý spevák, nie je skvelý rečník, hej. Niekoho pán povolá a to povolanie je také, ako hovorí Pavol, že v 1. Korintianom 1, 26-27 a ďalej, až po 30, že pozrite sa na seba, bratia. Nie mnohí ste takí urodzení, nie mnohí ste takí výreční, nie mnohí ste takí charizmatickí, nie mnohí ste takí wow, nie mnohí ste takí cool, nie mnohí viete byť takí, proste hentakí, proste, hej, proste ste takí, aký ste, proste, no hej, tak vyzeráš, ako vyzeráš, taká duša si, aká si. Ako jeden brat povedal, že každý z našich pastorov to je jeden väčšie čudo od druhého. Hej. Proste je to tak, proste Boh si proste použije ľudí takých, akí sú. Hej. A zober si takých rybarov, hej, si použil. Nešiel Ježiš a nepovolal ľudí nepovolal ľudí, že teraz nešiel do synedria, nešiel do rabínskych škôl, hej, a normálne vnímal v duchu, a to je tiež, že bol, keby bol duševný, taký premyslený, hej, proste tak rozmýšľal, no kde, keby začal rozmýšľať, no kde asi, no asi títo v rabínskych školách, tí sú namakaní. No a mal by pekne hnusnú cirkev. Riadne týchto služobníkov by mal takých, nie? Farizejov proste. To by bola cirkev. No a teraz, on v duchu vnímal a teraz videl tu na colnici Lévyho. Hej. Tu Zachea na strome, tu teraz rybári. Hej. A to je zaujímavé, že potom, keď kazali skutky 4. kapitola, keď ich zatkli, sa divili, že kde sa v nich berie tá výrečnosť, tá Božia moc, že jak oni výrečne hovoria voči ľuďom a v akej mudrosti a v akej síle, že kde sa to v nich berie, potom povedali, lebo sú to tí, ktorí chodili s Ježišom, lebo to pomazanie, čo bolo na ním, vidíme na nich, ale že my vidíme na nich, že sú prostí a neučení. Hej? Ďalšia vec je, čo chcem povedať, ale niekto vedome urobí, vybuduje najlepšie chvály, najlepšiu besiedku, najlepšie toto, pritiahne ľudí a nevie im slúžiť duchom a potom je tam možno aj 2000, aj 3000 ľudí, ale zostávajú duchovnými deťmi, lebo nevedia im slúžiť duchom iba na duševnej úrovni, pritiahnu z iných cirkví. A teraz, čo chcem povedať?
To ale neznamená, že my nemôžeme mať kvalitné svetlá, kvalitnú hudbu, kvalitné veci, dobrú besiedku. Ale otázka je, že nie na to sa spoliehame. A hlavne, vieš, človek musí, že či robí marketingové stratégie, či proste, a potom vždy otázka, prečo to robí, aké má motívy, aké má postoje. Hej? Duša je beťar. Hej? No dobre, vráťme sa k meritu veci. Čiže človek, čím je obdarovanejší, hej, silnejší, tak potrebuje sa naučiť zaprieť svoju dušu. Hej. A Pavol hovorí, že toto všetko som pokladal za, viete za čo? Smetie je slabý výraz. Odpad je slabý výraz, lejno je slabý výraz. Takže to, čo je tam napísané, všetko som pokladal. A počúvaj, to, čo mi bolo ziskom, to, čo by som vedel využiť, vedome som sa na to nespoliehal, ale neznamená, počúvaj, a teraz, keď, aby som, a uznal som to za stratu pre Krista, aby som Krista získal. Inými slovami, aby som získal ten Boží dotyk, aby Boh sa mohol cez môj život dotknúť ľudí, lebo spolieham na jeho moc, na jeho milosť, na neho samého a nie na tieto veci. A ako náhle dokážeš zomrieť týmto veciam, obetovať Izáka na oltár, čo je Izák? Izmael je niečo, čo sa narodilo z telesnosti, čo sa narodilo mimo zasľúbenia. Čiže my vieme, že hriech chceme dať preč z našho života. To, čo sa nenarodilo z Boha, vieme dať preč. Ale počúvaj, ak chceš, aby duchovný život prúdil Boží život skrze teba, musíš sa naučiť, človek musí byť ochotný a sem tam ho Boh preskúša. Buď ho život preskúša, buď diabol na ňo zaútočí, alebo aj Boh ho niekedy v Božej škole preskúša, že či je ochotný dať Izáka na oltár, či miluje viac Boha ako Izáka. Čo je Izák? Izák je talent, Izák je hrivna. Izák je niečo, čo si dostal od Boha. Niekto bol povolaný Bohom za kazateľa, za presbytera, za vedúceho misie, za vedúceho skupiny, bol ako hudobník, ako spevák. A teraz je otázka, keď príde na lamanie chleba, či vie Izáka obetovať na oltár. A keď dokáže Izáka obetovať na oltár, vieš, čo sa stane? Abraham vedel, že Izák je od Boha a teda vedel, že keď Boh chce od neho Izáka, že teda Izák bude vzkriesený svojim časom. Ale počúvaj, keď niekto vzkriesený, už je v tom život vzkriesenia. A o mnoho väčšia sila. Ale Boh niekedy vyskúša ľudí. Hej? Proste, čo by sa stalo? Niekomu povie, že samo počúvaj, veď máme dve elektrické gitary, teraz nemáme žiadneho zvukára, budeš zvučiť teraz, hej? Môžeme sa tak dohodnúť, proste. A teraz keby lipol na tom, hej, na svojej hre, na gitare, lebo proste, vieš, duša sa rada seba realizuje. A to nikto by nepovedal, že ja sa seba realizujem, hej? Vieš čo, veľakrát len Boh pozná srdce človeka, koľký pastori, koľký evangelisti sa seba realizujú. Nie vo svete, lebo už sú Boží ľudia, už sú spasení, no nebude sa seba realizovať ako politik, lebo aj to by sa dalo. Ale tak niekto sa seba realizuje v cirkvi. Ale či sa seba realizuje, alebo či vyvyšuje Krista, sa ukáže práve v tých situáciách, keď má obetovať Izáka. Keď poviem samo, tak prepáč, teraz rok potrebujem, aby si zvučil a nebudeš hrať na gitare. A vtedy sa ukážu veci. Hej? Ako na nič ja nepripravujem, neboj sa. Hej? Vieš, to sú veci... A vieš, a duchovný človek zareaguje duchovne. Potom nie sú problémy, hej, proste rozprávam so Soňou, vieš, ono dobré, teraz je veľa práce na východnom Slovensku, tu sú teraz Fačkovci, časom Katka preberie chvály, Sonka sa môže pekne usmiať, ale v srdci, v duši to môže zlomiť, hej, a môže rozmýšľať, tu som bola vedúca chvál, teraz v Košiciach nie som vedúca chvál, ak to vie, či ja budem kde vedúca chvál. A ľudia rozmýšľajú v tých sebarealizácií, ale to je duša. Ale duchovný človek, keď je vyslobodený z týchto vecí a poviem ti, prídu také veci do tvojho života, ktoré ťa buď vyskúšajú, alebo ti pomôžu, aby táto duša zomrela. Pomôžu ti, aby si zomrel samému sebe, lebo to není také ľahké. Človek si myslí, je presvedčený, že zomrel samému sebe. Je presvedčený o tom, že je pokorný.
Peter bol hlboko presvedčený, že naozaj, keď ťa všetci zaprú, ja nie. Kurník, ja nie. Ale vidíš. Vidíš. My si niekedy myslíme o sebe niektoré veci, že sme plní lásky. Ale život ťa naučí. Život ťa preskúša. Skúšky ťa preskúšajú. Skúšky prichádzajú preto, aby nás preskúšali. Vďaka Bohu za skúšky. Preto Jakub hovorí, radujte sa v skúškach. Radujte sa v pokušeniach, lebo skúšky ti ukážu, čo je v tvojom srdci. Jo? A potom musíš jednať so svojou dušou. A to sa netýka len proste hudobníkov, proste to sa týka pastorov. Pastori vedia byť veľmi duševní, telesní, veď Korintianom ste tiež čítali, hej? Aj kresťania, ja som Pavlov, ja som Petrov, ja som Aďov, ja som Majov, ja som len Jardu a ja som len Kristov. Vidíš, čo to je? Telesnosť, nezrelosť, trápnosť, hej? Proste niekto, poď sa, je niečo také, je taký zdravý nacionalizmus kresťanský, hej, že človek je hrdý na svoj zbor, je vďačný za svojho pastora, ale potom je niečo iné, keď začnú ľudia vyzdvihovať pastorov, služobníkov a ja som toho, a ja som toho, a naša služba je taká, a začnú sa predbehovať navzájom, nie v úctivosti, ako hovorí v písmu, ale predbehovať, kto má väčší stan, kto má väčší mikrofón, kto má väčší pomazání a tak ďalej, a tak ďalej. Takže, priatelia, otázka je, kto má väčší lásku, kto má väčší pokoru a tak ďalej. A teraz, samozrejme, každý si o sebe myslí len to najlepšie. A nebudeme ťa presviečať o inom, ale život ťa preverí. Pamätaj, povedz susedovi, život ťa preverí. Skúšky ťa preveria. A ty povedz, haleluja, vďaka Pánovi za skúšky. Bez skúšok by si nevedel, bez skúšok by si žil v seba klame, bez skúšok by si žil v hlbokom seba klame o tom, ako miluješ Pána, aký si pokorný, že mne vôbec nezáleží na seba realizácii. Ja z úprimného srdca slúžim Pánovi.